Tak gratuluji k výbornému výkonu. Kde jsi to věděl, že vlastně půjdeš do branky? Včera večer mi volal Čavar Herdekame, že budem chytať, takže včera večer som vedel. Byl jsi překvapený tou informací, nebo? Človek je profesionálny športovec, musí pripraviť na čokoľvek a ja som sa na jednu stranu samozrejme potešil, že budem chytať, ale na druhú stranu som bol trošku nervózny z toho, ale ako hovorím, ja už mám svoje roky, ja sa viem to pripraviť a pre mňa to nie je až taký problém. Utkání jsi měl spoustu těžkých zákroků, vyber jeden, který byl asi nejdůležitější. Tak vzhľadom tomu, že to predĺženie bolo, aké bolo a rozhodlo sa predĺženie, tak možno tam, čo mali tie 2 šance alebo 3 šance v tom predĺžení, to boli asi najdôležitejšie. Asi tak. Přízně jsou, jste byli myšlenkami v nájezdech, anebo věřili jste, že to utkání vyhrajete ještě prodloužení? Ja myslím, že v tomto 3-3 sa nedá myslieť ani 30 sekúnd dopredu. No. Nie je to ešte minúta a pol, alebo koľko to bolo. Pretože naozaj sa to je to rýchle a tie šance tam sú. Takže ja určite nie a chalani tiež si nemyslím, pretože tam to zahrali, nakoniec to zahrali veľmi dobre. Většina golmanů tvrdí, že mají rádi takové zápasy, kdy mají hodně zákroků, jsi tež tak ten typem, který ja myslím, že to rád ohnistřel? Ja myslím, to snad každý. Samozrejme sú zápasy, niekedy super nemá toľko strel, ale má veľa šancí a zase naopak, že niekedy máte 35 zákrokov a pomaly všetko sú to žabky, hej, takže to záleží, ale dneska myslím, že mali aj do strel, aj celkom dosť vyložených šancí. Trenér Kýho slíbil do kabiny Svačinku, takže vyhrál, asi se můžete těšit na nějakou dobrotu, že? No dúfam, že to nás zoberie z také tej biostránky a dám sa tam nejakú kapustu. Peťo, jak vypadá situace dalších zápasů? Už víš, že si budeš chytat, nebo už nerozhodl se ještě? Teraz 10 minút naspäť skončil zápas, samozrejme zistíme zajtra alebo pozajtra, alebo ja neviem kedy. Jak tréner rozhodne, tak ja to príjmem, tak jak som už hovoril veľakrát, tak to medzi nami je a Šimon chytá fantasticky, takže ten ice time si určite zaslúži, takže tam z mojej stránky v tom problém určite nie. Děkuji.